Takže dnes idem tak opatrne, lebo po včerajšej mojej asi najdlhšej prechádzke mám také dosť citlivé nohy. Takže dneska iba takú kratšiu trasu si dávam. Ale je tu úžasné po tých zamrznutých kryštálikoch ľadu. Čiže mám takého trpezlivého psa, ktorý ide so mnou pomaly a čaká ma. Zem je príjemná. Samozrejme, tráva je studenšia, takže po zemi. To je veľa príjemnejšie. Toto je môj otlačok zo včerajška. Skúsim, či pasuje. Vyzerá, že hej. Takže asi nikto iný tu nechodí na busov okrem mňa. Takže paráda. Moje stopy. Takže myslím, že mohla prísť až domov. Dúfam, že zvyšok cesty bude v pohode. Tak prajem krásny dník, predposledný v tomto roku. Užite si ho. A vidíme sa zase na budúce. Zajtra by som chcela ísť plávať. Tak čakajte videjko tiež z toho. Teším sa. Krásny deň. Čaute. Že bola som dnes v tomto fantastický ľadovom potoku. Hodinky som si nevzala, takže neviem, koľko mala voda, ale bola parádna. Takže asi sa už obujem.